regiónom Dolné Rakúsko spolupracujeme celých 5 rokov veľmi intenzívne a dovolím si povedať, že veľmi úspešne. Od bežného pracovného vzťahu sa mnohé tie bilaterálne vzťahy aj medzi mojimi kolegami, aj medzi mnou osobne a pánom Landesrátom dostali naozaj do priateľskej roviny, čo nám ešte pomohlo podoťahovať kopec naozaj dobrých projektov a dobrých vecí. Z tých najväčších spomeniem ekocentrum v Čunove, kompletná rekonštrukcia Čunovského kaštieľa. To bude hotové do leta 2023, čiže čoskoro. Spomeniem nedávno otvorené Malokarpatské osvetové stredisko v Modre. Otvárali sme ho teraz začiatkom októbra a bola to obrovská slávnosť. Mesto Modra dostalo nádherný kaštieľ a dostalo zariadenie, kde sa snúbi tradícia s modernou. No a nesmieme zabudnúť ani na druhý cyklomost. Dnes sme otvárali v máji. Je to cyklomost, ktorý má pracovný názov Visomarch. Spája Vysokú pri Morave s rakúskym mestečkom Archek. Takže to sú tie tri veľké projekty. Popri tom robíme na rôznych ďalších drobnostiach typu povolenie prejazdu hasičských aut, sanitiek na územie druhého štátu. Teraz unikátna vec, že rakúska pôrodnica v Hainburgu bude v tých ťažkých prípadoch pôrodných využívať služby Bratislavskej fakultnej nemocnice. Takže pre mňa to je viac ako symbolické, že po 30 rokoch si Rakúšania povedali, že slovenské pôrodníctvo je na tak dobrej úrovni, že nemusíme nosiť naše babetka hodinu do Viedne, keď máme 10 minút od nás Bratislavskú nemocnicu. To je podľa mňa ocenenie slovenských lekárov, slovenských pôrodníkov a je to jedna z takých, že síce drobných, lebo tých prípadov nebude veľa, to bude možno 3, možno 5 prípadov ročne, ale ako symbol je to úžasné. Takže chcem poďakovať regiónu Dolné Rakúsko, máme naozaj dobrú spoluprácu, pomáhame si navzájom a do budúcna to vidím na rozvoj vodnej turistiky, cykloturistiky a poďme spolupracovať v oblastiach vinárstva, golfu, niektorých historických túr, Habsburgovcov, hudobná história Bratislavy, to sú všetko veci, ktoré vieme predať aj Rakúšanom, aj tým, ktorí prichádzajú iba do Viedne. In den letzten 5 Jahren habe ich die Zusammenarbeit mit Präsident Juraj Droba wirklich schätzen gelernt. Ein unglaublich effektiver, effizienter Präsident der Region, mit dem ich mich angefreundet habe, wir sind gute Freunde geworden. Er hat unglaublich viel für die Region weitergebracht. Wir haben eine großartige Kooperation zwischen der Region Bratislava und Niederösterreich. Viele Projekte in den Bereichen, die für die Menschen so wichtig sind, von der Natur über den Tourismus bis hin zur Kultur, aber auch der Themen der Gesundheit haben wir nicht ausgespart. Was besonders wichtig war, in Zeiten der größten Krise, der Pandemie, war Juraj Droba immer da, wenn wir eine Zusammenarbeit gebraucht haben, weil wir ein Problem lösen mussten. Ich glaube, dass Juraj Droba auch in der Zukunft hier weitermachen soll. Wir möchten unglaublich gerne mit ihm auch in der Zukunft weiter zusammenarbeiten und viele gemeinsame Projekte entwickeln. Spolupráca s Dolným Rakúskom je naozaj spoluprácou každých dní. Zároveň sme ju počiarkli veľkými projektami, ktoré prispeli k rozvoju nielen Pomoravia, ale celého Bratislavského kraja, dá sa povedať, že aj celého územia Weinviertel. Asi chronicky najznamejší je určite cyklomost Visomarch, ktorý sme otvorili máj tohto roku a predchádzala mu viac ako 18-ročná výstavba a samozrejme viac ako 2 roky prípravy. Je to jedinečný cyklomost, ktorý slúži pre peších, pre cyklistov a spája alebo vytvára spolu s cyklomostom Slobody, ktorý bol dokončený v roku 2012, 20-kilometrovú príjemnú turistickú trasu pre rodinu s deťmi. Zároveň však tvorí pre Záhorie aj prirodzenú tangentu alebo spojenie územia okolo Vysokej Moravy, Vysokej Primorave a Stupavy smerom na Viedeň, nakoľko v Marchegu sa spájame so železničnou stanicou. A tak ľudia, ktorí prirodzene prichádzajú každý deň do práce alebo do škôl v Rakúsku, môžu využiť nemotorovú dopravu spolu so železničnou dopravou. Veľkou témou nášho územia je spolupráca v rámci vinárstva, vinohradníctva, ale aj výtvarného umenia a v neposlednom rade dokumentácie inovácií v tradíciách. Toto všetko bolo cieľ v rámci projektu Culture Heritage, kde Bratislavský kraj získal významné spojenectvo a významné partnerstvo s Dolným Rakúskom prostredníctvom jeho profesionálnych inštitúcií v oblasti kultúry a zároveň aj s obcov vinárskou a vinohradníckou obcov Jedenšpajgen. Podarilo sa nám zrekonštruovať dovtedy devalvovaný a nevyužívaný kaštiel v Modre.
Dnes máme infraštruktúru, viac ako 800 metrov štvorcových infraštruktúry, nové infraštruktúry pre kultúru, pre kreatívu obyvateľov a pre vinohradníkov a vinárov. V neposlednom rade máme projekt s Dolným Rakúskom, veľmi významný. Ide o rekonštrukciu kaštieľa, renesančného kaštieľa v Čunove. Avšak nerekonštruujeme len národnú historickú pamiatku, ale zároveň vytvárame obsah. Vytvárame vstupnú bránu do Dunajských Luhov a verím, že zakrieme v podstate biele miesto na mapy medzi dvoma národnými dunajskými parkami, ktorý sa jeden nachádza v župe Ďermošom Šoproň a druhý práve v Dolnom Rakúsku. To sú asi naše najvýznamnejšie investície, ktoré realizujeme a v podstate vďačíme im aj našim partnerom z Dolného Rakúska, lebo inak by sme nemohli vôbec fungovať v rámci cezhraničnej spolupráce Slovensko-Rakúsko. Spolupráca sa nekončí a už dneska pripravujeme na nové programové obdobie, ktoré bude spustené na začiatku budúceho roka, ďalšie strategické projekty. Určite je ním ďalší cyklomost, čím by sme vlastne ukončili plejádu troch cyklomostov pozdĺž rieky Moravy. Tentokrát hovoríme o cyklomoste Dunkrut-Gajary. Pre nás je nesmierne dôležitý, pretože bude prepájať ako keby naše severné územie opätovne s vinárskou oblasťou okolo obce Jedenšpajgen a na našej strane konečne budeme môcť rozvíjať aj územie okolo Rudavy, malých a veľkých Levár, ktoré majú zase veľmi zaujímavé prostredie, ale aj históriu v podobe habanskej keramiky. Ďalším našim strategickým projektom je určite rozbehnutie plnohodnotného produktu pre cyklistov a vodákov pozdĺž rieky Moravy. Máme prichystané úpravu pláží, prírodných pláží na Morave a rovnako aj prístavisk, nehovoríme o motorových prístaviskách, ale pre kajakárov, člnkárov na Morave. Čiže to, čo poznajú naši obyvatelia a chodia veľmi radi za týmto turistickým produktom na Moravu do Českej republiky, budeme sa im snažiť priblížiť aj u nás a vytvoriť naozaj plnohodnotný produkt pre relax, turizmus na Morave, spojená téma vodáctvo, cyklo, železná opona, relax v rámci Rudavy a zároveň kultúrne dedičstvo v podobe habanov. Zároveň pokračujeme s témou ekocentier a vôbec s témou klímy. Územie na západ od Bratislavy je rovnako veľmi zaťažené novoprisťahovalectvom a samozrejme aj novou silnou výstavbou. Bratislavský kraj v tomto území, hovoríme o Stupave, Marianke a v Záhorskej Vsi, vlastní zámocký park v areáli kaštieľa v Stupave. Ten sme sa rozhodli kompletne revitalizovať. Ide rovnako o národnú kultúrnu pamiatku, ale jeho prínos vidíme práve ako keby v poslednej veľkej zelenej relaxačnej plochy pre obyvateľov, ktorá im po rekonštrukcii a revitalizácii prinesie vážny priestor pre oddych, relax a práve aj pre takú vhodnú mikroklímu.